dodatočné nájazdy. Tu je ďalké ovládanie v navijaku. Sú odkladacie boxy. A tu je vlastne elektrická časť, ktorá sa takto zapne. Pomocou diaľkového ovládania sa ovláda hydraulika, vďaka ktorej ten príves sa vyklopí a má minimálny nájazdový uhol. A s tými dodatočnými nájazdami, ktoré sa tuto vlastne doplnia, to vie zobrať veškeré superšportové vozidlá, ktoré sú úplne nízke.